Ahojte, tak ja by som začala tak zľahka, že koľkým z vás neschutil obed? Je tu. Tak my sa dneska budeme rozprávať o jedle, ale to skôr tak z okraja. Zameriame sa hlavne na to, aký je náš recept na úspešný blog. Neviem, koľký z vás poznajú náš blog Lenivá kuchárka. Jeden? Áno, čiže ste pred týmto. Dobre, super. Tak dúfam, že po tejto prednáške vás bude viac. Dobre, tak v krátkosti by sme sa predstavili. Ja som Veronika a v podstate študovala som podnikové financie. Minulý rok som nastúpila do práce, pracujem ako analytik v Centre lepšej regulácie a tento blog riešime popri práci vo voľnom čase, čiže po večeroch a cez víkendy. V rámci blogu riešim ja obsah, ďalej mám na starosti sociálne siete, food styling, spolupráce a takisto aj magazín Breca, ktorý sme založili len tento rok. Mám za sebou prvé číslo. Čaute, ja som vám Peťo a riešim na stránke skôr viac tie technickejšie veci. Čiže samotný WordPress, fotografie, video a SEO. Máš to tu? Dobre, tak tu napravo vlastne, môžeš naspäť? Jasné. Tak len takto, aby ste mali tú predstavu, ako vyzerá ten blog teraz. Môžete tam vidieť vlastne nejaké to rozlíšenie dizajn toho blogu, čiže sú tam nejaké recepty, máme tam magazín, blog a ešte a samotné recepty, ako som už spomínala. A teraz, keď môžeš prepnúť. Okay. A ešte portfólio. A portfólio. A teraz vlastne, aby ste si to vedeli porovnať s tým, ako vyzerá ten blog teraz a ako vyzeral predtým, tak my sme začínali skoro, je to 2,5 roka teraz, čiže v septembri 2015 sme založili blog, mali sme šablónu zadarmo a vreckový foťak. Tedy naša predstava o tom, ako má vyzerať super blog, bola taká, že uvarím nejaké jedlo, položím to uprostred stola a nafotíme to a zavesíme to na web. Neskôr sme ale zistili, že to nestačí na to, aby ste boli vlastne v tom blogovaní úspešní a preto by som vám chceli ukázať náš nejaký ten návod alebo ingrediencie, ktoré sú podstatné na to, aby ste vytvorili úspešný blog. To je, keď sa pýtate niekoho, nie, že ako mám začať, aby som niečo dosiahol, a ten človek vám povie, že stačí len začať. Tak v podstate stačí len začať? Treba začať a potom sa zlepšovať postupne. Buď každým dňom, týždňom alebo rokom, to je jedno, ale stále sa zlepšovať. Neviem, koľký z vás, túto, čo tu sedíte, aj aktívne blogujú alebo premýšľajú nad tým, že by si vytvorili blog. No v podstate bude to celé zamerané na to. Jedna... Aha. Á, super. Počkaj, tak ešte raz, že... A teda vy už... Teda je tu niekto, kto si ešte len chce založiť blog? Á, dobre, super. Tak vlastne my sme vybrali nejaké hlavné body, na čo si dať pozor predtým, než vytvoríte samotný blog. Veľmi dôležitá je unikátnosť. Viete mi aj povedať, v akých oblastiach sa chystáte blogovať? Či už teda viete, v čom konkrétne? Bude to niekto, tiež niekto jedlo bude riešiť, alebo niečo úplne iné? Jedlo? Dobre. A keď sa ťa môžem spýtať, tak už si zisťovala, aká je tvoja konkurencia v oblasti jedla? Teda okrem mňa. Zisťovala som už, že aká je konkurencia a tá je dosť veľká, preto som už viac menej mám nejakú myšlienku, že na čo sa zamerať a myslím, že je to dobrá myšlienka, už len ju postupne rozviť, ako myslím, že na Slovensku, iba v Čechách som ju zatiaľ videla, akože kto. A budeš mať blog zameraný pre slovenských fanúšikov, alebo no, chceš ísť celosvetovo, že bude v angličtine, alebo? Tak asi najlepšie je začať v tom svojom rodnom jazyku a už potom postupne aj do tej medzinárodnej sféry. A už máš aj vymyslené, čím sa chceš odlišiť od nás ostatných? No, na tom sa pracuje. Na tom sa... Tak treba na tom určite popracovať, hej. Lebo v podstate ja sledujem aj všetkých ostatných foodblogerov a dnes je naozaj ťažké sa odlišiť od ostatných, čiže buď si zvolíš konkrétnu, budeš blogovať o jedle, ktoré je zamerané konkrétne na nejakých alergikov, alebo budeš mať taký širší záber ako ja napríklad, čiže ale tiež musíš stále si nájsť to svoje, čím sa odlíšiš, aby si si získala nejakých fanúšikov. Ale to sa netýka len jedla, ale aj všetkých ostatných blogov, takže vždy zistiť si predtým, než si založíte blog, aká je vaša konkurencia, čím sa budete odlišovať a to bude súvislieť aj s tým názvom, ktorý si zvolíte pre ten blog. Ďakujem pekne za...
Ja by som už len teda dodal, ten názov hostinga šablona, to je v podstate niečo, čo budete musieť riešiť po tom, čo si ten blog založíte, alebo možno ešte predtým, ale skôr ešte predtým. Čiže k názvu možno len jedna taká rada, nepoužívajte generické slova. My sme ten blog tiež mohli nazvať Moje jednoduché recepty, alebo ja neviem, Veronikine recepty, ale skúste sa zamyslieť aj nad tým, že či budete premýšľať v budúcnosti o tom, že by ste z toho blogu spravili značku alebo brand. Či by sa vám ten názov potom hodil, lebo proste nikdy neviete. Hosting, akože k hostingu, väčšina slovenských blogerov používa, aspoň teda, čo ja si myslím, tak používa web support. My používame Active 24, web support sú Slováci, Active sú Češi. Neviem, mám akože nejak reálne poradiť, že ktorí sú lepší. Treba si rozklikať viacerých, porovnať si kritériá, čo sa vám hodí, čo sa vám nehodí, podľa toho si vybrať. Možno len, čo by som riešil, je, aby ten hosting za vás nainštaloval ten WordPress. Čiže vy si zvolíte, že chcete hosting na WordPress, oni ho nainštalujú a potom vám pošlu iba login na e-mail. A ešte super vec je, keď ponúkajú zadarmo SSL certifikát, aby ste mali HTTPS, čo už je teraz v podstate aj ranking faktor. A k tomu si možno ešte povieme niečo ďalej. K šablone, zvolil by som šablónu pre konkrétnu kategóriu vašej stránky, čiže keď budete riešiť blog, môžete si do Google dať Best Blogging Template for WordPress 2017, keďže 2018 ešte, dajme tomu, neskončil. Alebo keď budete mať portfolio, e-shop, hocičo, hej. Čiže podľa toho si zvolte kategóriu tej šablóny. Dobre, a teraz by sme prešli k samotným nejakým aspektom, ktoré sú podľa nás kľúčové na to, aby ste si vytvorili ten úspešný blog. Neviem, či vás začnem teraz skúšať, že čo podľa vás znamenajú tieto čísla. Máte niekto nejaké tipy? Tomu poslednému číslu. Tak začnem tým prvým a ak vás niečo napadne k tým ďalším, tak môžete sa kľudne prihlásiť o slovo a povedať. Tak v podstate, keď si zadáte do Google slovo blog, tak vám vyhodí až viac ako 6,5 miliardy výsledkov. Ak už pôjdeme bližšie na tú našu oblasť, ktorou je food blog, tak si zadáme do Google slovo food blog, vyhodí nám skoro 7 miliónov výsledkov. Tu by ste ale mohli namietať, že slovo food blog je anglického pôvodu, takže zobrazia sa aj food blogy, ktoré sú zahraničné. Tak si zadáme slovo, kľúčové slova recepty food blog a už nám vyhodí iba 446 tisíc výsledkov. To číslo 80, to je v podstate nejaký môj hrubý odhad. Na základe sledovania okolo 80 foodblogerov máme na Slovensku, ktorí sú aktívni a blogujú teda s tým, že uverejnia aspoň jeden príspevok mesačne. Čiže tak som ich zaradila medzi aktívnych. A čo teda robiť preto, aby ste sa vy, teda váš blog zobrazil na tých prvých stranách Google v rámci vyhľadávania nejakého receptu? Alebo teda čohokoľvek, čom budete blogovať? Dobre, takže toto sú podľa nášho názoru kľúčové aspekty úspešného blogu. Je to CMS-ko, ochrana, obsah, sociálne siete, rýchlosť, analytika a SEO. A teraz prejdeme k samotným aspektom. Ono by to asi bolo čudné, keby sme na tejto prednáške propagovali niečo iné ako WordPress. Ale teda používame WordPress aj my. Sme s ním spokojní. Myslím, že som aj pozeral nejaké štatistiky, že 60% zo všetkých CMS-iek používa WordPress celosvetovo. A mne sa na tom hlavne páči to, že myslím, že to už pán Bugner spomínal, že je teda super komunita vytvorená pre WordPress, čiže keď máte s tým nejaký problém, stačí si to zadať do Google, alebo ísť rovno na nejaké fórum, alebo na Facebooku máte Facebookové stránky vytvorené, alebo skupiny vytvorené priamo na pomoc pri WordPresse. Takže druhý ten aspekt je ochrana, alebo zabezpečenie. Tu už bol spomínaný WordFence,
my používame tento plugin, volá sa to All-in-One WordPress Security and Firewall. Je to zadarmo, aspoň teda možno tam je nejaká paid verzia, ale nepoužívame ju. A toto by som vám doporučil riešiť v podstate hneď, ako si vytvoríte blog. Dobre, nemusí to byť tento, ale mal by to byť proste nejaký plugin, ktorý rieši zabezpečenie. Prečo? Je to hlavne kvôli botom, ktorí sa budú snažiť dostať na vašu stránku a robia to automaticky, teda prídu na vašu stránku a zadajú si nakoniec ešte slash, myslím, že to je VP login, hej, a potom sa vám tam budú snažiť lognúť. A čo preto môžete urobiť? Cez tento plugin si môžete zmeniť názov tej landing page, cez ktorú sa prihlasujete. Čiže on sa tam bude snažiť dostať, ale keďže tá stránka bude premenovaná, tak sa tam nedostane. Taktiež si tam môžete dať captcha, a to sú tie veci, kde musíte vyplniť nejakú rovnicu alebo takéto veci, čo je tiež fajné. Čiže proste je tam niekoľko vecí, ktoré vám dokážu ako keby odfiltrovať alebo minimalizovať ten počet takýchto návštev tých botov. Je tam aj whitelist, blacklist, to len v rýchlosti. Blacklist si môžete spraviť aj sami, môžete tam dať rovno IP adresu toho bota, z ktorého prichádza, aby keď dojdú nejakí ďalší a majú rovnakú IP adresu alebo rovnakú koncovku, tak ho rovno vyfiltrujete. Whitelist je v podstate opak, do whitelistu si môžete dať vašu IP adresu, tým pádom ako náhle dojde niekto z inej IP adresy, tak taktiež sa mu tá logovacia stránka nezobrazí. Tu by som si dával ale pozor, ak ste nejaký bežný užívateľ, pretože raz sa mi stalo, že toto som spravil a nemal som statickú IP adresu. A potom som sa nevedel dostať na vlastnú stránku. Čiže potom by ste to museli riešiť tak, že by ste sa museli dostať na... Museli by ste ísť cez FTPčko na... a nájsť HT Access súbor a odtiaľ to odstrániť. Čiže ten whitelist by som radšej akože neodporúčal riešiť, ale ak by ste s tým vedeli robiť, tak je to možnosť. Zálohovanie. Na zálohu sme používali Updraft Plus plugin, ale používam ho v podstate väčšinou len vtedy, keď updateujem nejaké iné pluginy, pretože hosting nám robí automatickú zálohu dát. A SSL, to som vlastne spomínal, to je ten SSL certifikát enkryptovací. A inak to SSL na WordPress dokážete si dať aj cez widget alebo cez rozšírenie zadarmo. Volá sa to, myslím, že Let's Encrypt, alebo tak nejak. Čiže to je super vec aj kvôli rankingu, kvôli SEO, aj kvôli zabezpečeniu. A hlavne aj kvôli tomu, že teraz už keď si dáte do Chromu nejakú stránku, ktorá má iba HTTP, tak vám to môže zobraziť nechránené alebo niečo také nezabezpečené červeným, čiže to proste nechcete, aby videli vaši návštevníci. Upsa. Inak máte k tej ochrane nejaké otázky? Neviem, či vám to bolo všetkým zrozumiteľné. Čiže môžeme ísť na ďalší aspekt. Dobre. Takže ja by som sa teraz trošku povenovala tomu obsahu. Čo do toho obsahu zaraďujeme my a čo považujeme za dôležité v rámci tvorby samotného obsahu. Tak obsah netvorí len nejaký text, ktorý vytvoríte, síce závisí to od vášho typu blogu, ale u nás je veľmi dôležité sú práve aj tie fotky, čiže ich kvalita, nakoľko práve privolajú toho čitateľa k tomu, aby si samotný recept vyskúšal, keď ho tie fotky zaujímu. Okrem fotiek a textu tvoríme aj videá, to je v podstate ďalšia možnosť tvorby obsahu, ktorou si môžete získať nejakého fanúšika. V rámci toho textu a fotiek, čiže neviem, keď ste si prezerali tú stránku, tak ste videli, že recepty majú určitú charakteristiku, alebo teda sú niečím charakteristické. Vždy máme tam nejaký názov receptu, je tam úvod a potom sú tam samotné headery. Tie headery, ako už spomínal aj pán Bugner, pomáhajú v rámci SEA. Čiže ak zvolíte vhodné nadpisy jednotlivých
v rámci jednotlivého receptu alebo článku, tak vám to pomôže opäť v tom, aby ste sa posunuli vo výsledkoch vyhľadávania na Google vyššie. Čiže okrem toho vám to ešte aj pomôže v tom zmysle, že väčšina návštevníkov si prezerá veci cez mobil dnes, takže bude sa im to lepšie prezerať tým, že si ten text rozšleníte. Neviem, jeden pán mi raz spomínal, že je najlepšie mať maximálne 5 riadkov v rámci toho a potom vždy nejaký odsek, zase nejaký header, ak chcete zaujať toho čitateľa a postupujete ďalej. Potom veľmi dôležitá v rámci tvorby obsahu je pravidelnosť, to znamená, nemali by ste vytvoriť nejaké 4 články, rovno ich zavesiť na web a povedať si, že na mesiac máte pokoj, ale povedať si, že budete tvoriť ten obsah raz týždenne napríklad. To je opäť dôležité pre to SEO. Okrem toho je tam pridaná hodnota. U mňa je to napríklad to, že okrem samotného receptu, nejakého základného, ktorý je vhodný pre všetkých ľudí, ponúknem ešte nejakú možnosť, ako si z toho receptu vytvoriť, alebo teda transformovať ho na recept bez lepku alebo bez laktózy, alebo vždy ponúknem v podstate niečo navyše, čo môže pre toho čitateľa byť zaujímavé. A ešte za každým článkom alebo videom by sa mal skrývať aj nejaký príbeh, aby opäť ten čitateľ neprišiel na vašu, alebo fanúšik neprišiel na vašu stránku len raz tým, že si nájde nejaký recept cez Google, vyskúša a už sa nikdy nevráti, ale v podstate sa snažíte o to, aby ten návštevník sa vracal k vám pravidelne. A potom je ešte veľmi dôležitá unikátnosť, ktorú sme spomínali aj pri tom, keď si zakladáte blog, opäť snažíte sa vašim obsahom odlíšiť od ostatných. K tomu, inak sme to spravili tak, keby ste sa chceli vrátiť k tým widgetom, čo sme používali, tak to sú vlastne tie, ktoré sú počiarknuté. Na obsah používame Page Builder by Site Origin. Čo k tomuto dodať? V podstate, keď si robíte články cez WordPress a nemáte žiadny plugin na vytváranie obsahu, tak to vyzerá skôr ako textový súbor, alebo aké by ste to písali do Wordu. A cez takéto pluginy je ich viacej, my používame tento, si môžete spraviť aj, ľahšie si môžete spraviť riadky, stĺpce, a potom to všelijak posúvať, kopírovať kontent, duplikovať ho. Čiže napríklad, keď si robíme nejaký článok, tak si len zduplikujeme obsah predošlého článku, máme už potom pekne spravený formát, a už to len meníme, v podstate obrázky, texty a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je možno taký rýchlejší spôsob, ako robiť články, ak budete robiť veľa článkov. Dobre, teraz ďalším kľúčovým aspektom podľa nášho názoru sú sociálne siete. Dnes už asi samotný blog sa bez tých sociálnych sietí nezaobíde. Ak teda nie ste vo výsledkoch vyhľadávania na Google hneď prvý vo všetkom, čo vytvoríte. My riešime hlavne Facebook, Instagram a YouTube. Na Facebook treba ale povedať, že pre každú sociálnu sieť je dôležité vytvárať tak trochu iný obsah. Čiže nevytvoriť jeden status, ktorý zavesíte následne na všetky vaše sociálne siete, ale vždy podľa toho, akých fanúšikov máte na ktorej sociálnej sieti, sa snažíte vytvoriť aj ten status tak, aby ste dosiahli čo najväčší reach. To je veľmi dôležité hlavne pri tom Facebooku, pretože čím máte vyšší počet fanúšikov, tým nižší máte automatický reach, čiže snažíte sa ten status vytvoriť vždy tak, aby ste tak nejak organicky dosiahli vyšší reach, čiže položiť nejakú otázku tým fanúšikom, aby vám na ňu odpovedali, tým pádom sa ten reach bude zvyšovať. Takisto sa snažíte vybrať nejaké pekné fotky, ktoré zaujímu toho fanúšika, vyzvať ich na to komentovanie, cez tú otázku napríklad najlepšie. Napríklad ja, čo vidím, najväčší úspech majú recepty u nás, ak robíme teda recepty, kde sa pýtam na nejakú, položím vždy nejakú otázku, ktorá vyvolá v tých ľuďoch emóciu. Čiže napríklad, že aký je ich, na aký obed zo školskej jedálne si pamätajú najviac. Tak v podstate takéto otázky majú najväčší úspech na tých sociálnych sieťach u nás. Ak ide teda o recepty. Potom veľmi dôležitá je ešte jedinečnosť, čiže ako som už spomínala, vytvárať unikátny obsah pre jednotlivé sociálne siete. Napríklad u nás na Instagrame, neviem, pozeral si tu niekto náš Instagramový účet? Asi tak, áno? Super. Tak,
Len narýchlo, dobre, to je v pohode. A čo si si všimla? Všimla som si, že vlastne ten feed je taký konzistentný, že fotky sa podobajú v takom jednom štýle. Áno, áno, super, ďakujem. Takže snažíme sa o tú konzistentnosť na Instagrame, takže my sme v podstate začali robiť to, že každá fotka na Instagrame je robená nejakým rovnakým štýlom, čiže vždy je to jedlo, ktoré držím ja. A tým pádom si vytvárame nejakú nástenku, ktorá nás zase odliší na tom Instagrame od ostatných food blogerov. A to sú v podstate fotky, ktoré vytvárame špeciálne pre Instagram. Čiže keď vytvárame nový obsah, vždy vytvoríme navyše jednu fotku, ktorú použijeme na Instagram. Okrem toho okrajovo riešime ešte Pinterest, tam teda je to vždy o tých obrázkoch, takže zavesíme tam každý nový recept, ktorý vytvoríme. LinkedIn, ten využívame skôr na to, aby sme ukázali, čo nové robíme. Čiže ak vytvoríme napríklad ten magazín, nové video a podobne, nevešiame tam každý recept, ktorý vytvorím, samozrejme. A potom ešte sú tam komentáre, to som spomínala v súvislosti s tým reachom, snažíte sa vyzvať tých ľudí na to, aby komentovali, a to aj na vašej stránke, opäť vám to pomáha v rámci SEA. Okrem toho, tak ako väčšina blogerov, využívame aj formu v podstate odosielania toho obsahu návštevníkom blogu cez newsletter. A tam sme začali od decembra pracovať na tom, že každú stredu pošleme tým fanúšikom newsletter. Čiže opäť sa to spája s tou pravidelnosťou. Ja k tomu newsletteru len spomeniem to. Je viacero takých newsletter sending widgetov. Asi najčastejšie sa spomína MailChimp, to asi poznáte. Kto z vás inak pozná MailPoet? Raz, dva, tri, štyri. A MailChimp? Skoro všetci. Dobre. No a teraz, že prečo vlastne používame MailPoet a prečo nepoužívame MailChimp? Jednak to je, takto, oni, tie widgety sú strašne podobné aj v tom, že máte do 2000 subscriberov, je zadarmo, a keď prekročíte 2000, tak si to už musíte platiť. Jednak musíte si zaplatiť za premium verziu a potom platíte ešte za to, koľko subscriberov máte. Čiže čím budete mať viacej subscriberov, tým viacej platíte za ten ich sending plan. Oni to väčšinou propagujú tak, že keď to posielate cez ich sending plan, tak to neskončí v spame. Alebo v Gmaili to je, myslím, že reklama, alebo automaticky, alebo takáto nejaká... Alebo, ne, myslím, že reklama to je. My to riešime tak, cez tento MailPoet, tiež si ho platíme, to je jeden z mála pluginov, ktorý si platíme. Stojí to inak nejak 100 eur na rok, čo akože není to až také hrozné, keď si to dáte na mesiac. A máme to poriešené tak, že to posielame cez vlastný hosting, cez SMTP, čiže za to neplatíme, platíme iba za to, že vlastne ten MailPoet, tú premiovú verziu máme. Ale spravili sme to, že ten newsletter personalizujeme. Čiže nie je taký generický, máme tam aj oslovenia, čiže vždy to toho jednotlivého užívateľa osloví menom. Používame málo liniek v tom newsletteri a málo obrázkov. A otvorenosť máme cca nejakých 60%, čo na newsletter je podľa mňa dosť dobre. Takže netreba, alebo takto, keď sa s tým chcete pohrať, tak netreba si hneď za to platiť, môžete najskôr skúsiť cez vlastný hosting to posielať a keď vám to náhodou nepôjde, alebo s tým nebudete spokojní, tak potom si to zaplatiť. To platí aj na ten MailChimp. K rýchlosti možno len trochu rýchlejšie. Dokonca tu myslím, že aj bola nejaká prednáška pred nami o rýchlosti. My sme na nej neboli, ale nie? Nebola? No. Okrajovo? Dobre, ale tak akože kebyže už niečo opakujem, tak mi povedzte a preskočíme to. Alebo vám len poviem v rýchlosti, jak to riešime my. Okay. Čiže je tam, riešime kompresiu fotografií, keďže my dávame strašne veľa fotiek na blog. Jednak zmenšujeme rozlíšenie, aby nám to priamo zapadlo do toho príspevku. To už rovno môžete robiť v hociakom programe, my to robíme v Lightroome. A máme na to widget. Aj toto aj neviem prečítať presne, ale je to www Image Optimizer, asi EU. Tých Image Optimizerov je viacej. Toto je ďalší plugin, ktorý si platíme, ale akože vyšlo by vás to strašne málo. Ja za to platím možno nejakých
5 eur na 2-3 mesiace. A reálne to môže tú veľkosť toho obrázku to môže zmenšiť až o polovicu a kvalitu, neuvidíte, že to stratilo na kvalite na tom webe. Čiže akože, ak by ste mali blog, kam budete dávať veľa fotografií, tak by som vám odporúčal niečo takéto riešiť. Nemusí to byť zrovna tento plugin, ale niečo takéto. A má to aj free verziu. Tá free verzia vám možno ten obrázok zmenší od, dajme tomu, že 30%, čo je tiež super. Potom catching, na to používam V3 Total Catcher, zase tých pluginov je viacej na to catchovanie, to v podstate znamená len to, že keď ten užívateľ príde na vašu stránku, tak ten obsah alebo tie dáta sa uložia v browseri a keď sa na ňu vráti, tak sa tá stránka zobrazí rýchlejšie. AMPčka, Accelerated Mobile Pages, to je niečo, čo ešte len budeme riešiť. Ale v podstate máme na to plugin v template, ktorú používame, takže toto je niečo, čo ideme ešte len vyskúšať. Hosting, k tomu možno len toľko dodať, že ak budete mať zdieľaný hosting, čo na začiatok odporúčam, stačí zdieľaný, kde je, dajme tomu, že 100 ďalších web stránok alebo domén a bude sa vám zdať, že vám to strašne často padá alebo to ide pomaly, tak si to môžete, dajme tomu, aj upgradenúť. Potom máte, dajme tomu, VPS-ko, tam môžete mať len 9 alebo 10 domén a tak ďalej. Lenže samozrejme viac si za to zaplatíte. Priemerné načítanie obsahu. Ja som niekde videl takú štatistiku, že keď sa vám stránka načítava 3 sekundy a viac, tak môžete stratiť až 50% užívateľov. Reálne neviem, či to tak je, ale keď si to zoberete, že ste na mobile, dáte si nejakú stránku a 3 sekundy sa vám načítava, tak akože veril by som tomu, že môže aj polovica užívateľov odísť. A to priemerné načítavanie obsahu si môžete pozrieť napríklad na Pingdome, ale keď si vygooglíte website speed test, tak vám to nájde strašne veľa stránok, ktoré toto riešia zadarmo. Čiže alebo cez Google Analytics ešte poprípadne. Poprosím. No ohľadom analytiky, Google Analytics, zase, tuším tiež už, že niekto mal prednášku o Google Analytics tu, nie? Čiže, alebo bude mať? Možno bude mať. Každopádne tam to bude možno viac komplexnejšie rozobrané. Hneď ak si vytvoríte blog, tak by som odporúčal dať si tam Google Analytics, je to brutálne ľahké. Stačí ísť na Google Analytics, vytvoriť si vlastníctvo, vygeneruje vám to kód a ten kód musíte vložiť na stránku. Je viacero spôsobov, jak to tam môžete vložiť. Môžete to vložiť cez FTPčko do headeru, cez Google Tag Manager, ale reálne, akože, ak nebudete riešiť viacej tagov, tak Tag Manager nepotrebujete, iba ak by ste vedeli, že do budúcna chcete ich viac a viac. Alebo je na to widget headers and footers, toto sme používali celkom dlho predtým, než sme prešli na Google Tag Manager. A v podstate to si nainštalujete, bude tam jedna kolónka a tam ten kód vrazíte, uložíte a Google Analytics vám začne načítavať tie dáta o vašich užívateľov. Čiže návštevy, odkiaľ tí užívateľia prichádzajú, aké device používajú, teda desktop, mobil alebo tablet. A aj to, čo som vlastne spomínal, to priemerné načítanie obsahu, miera okamžitých odchodov a takéto veci, hej? Čiže, a je to zadarmo zase, takže prečo to nevyužiť? Len taký disclaimer k tomu, že keď si dáte Google Analytics na stránku, tak si už poriešte cookie policy, aby ste informovali svojich užívateľov, že zbierate ich dáta, aby ste náhodou z toho potom nemali problém. Čo som ešte nespomenul z tohto? A spätná väzba. Spätná väzba je super vec a väčšinou je aj zadarmo. My sme ju využili hlavne, keď sme vyhrali blogera roka, sme sa pýtali vlastne tých ľudí, ktorí hodnotili tie naše aspekty tej stránky alebo kategórie, či majú čas, či by nám teda nedali nejakú spätnú väzbu, v čom by sme sa ešte mohli vylepšiť. A znovu, máte to zadarmo a máte to od profesionálov, čiže super vec, treba to využiť všade, kde sa len dá. Poprosím. Čiže na SEO, akože o SEO to by mohla byť celá separátna
prednáška na možno viac jak hodinu, ale znovu okrajovo používame Yoast SEO plugin. Myslím si, že tento plugin by vám odporúčila väčšina ľudí, keby ste sa spýtali, odporuč mi na WordPress nejaký SEO plugin, a je asi najviac používaný, testovaný a tak ďalej. Čo je na ňom super, to, že keď píšete nejaký článok, máte nejaké hlavné kľúčové slovo, to si tam zadáte a on vás informuje, či vám napríklad to kľúčové slovo niekde chýba, či ho tam máte málokrát v tom článku, alebo dokonca aj veľakrát, či máte krátky obsah a tak ďalej. Čiže podľa toho, čo on vám vyhodí, môžete optimalizovať ten svoj článok podľa SEO, aby teda aby ste si zvyšili organický zdroj návštev, aby ste sa v Google nachádzali na vyšších priečkach. A je zadarmo, znova. Paráda. No a on rieši v podstate on-page SEO, čiže to je SEO, ktoré dokážete vy ovplyvniť vašimi aktivitami na vašej stránke. Tak by som to nejak zhrnul. Používame ešte aj Search konzolu, ďalší produkt od Google, ktorý je zadarmo, ktorý má analýzu vyhľadávania a v ňom už vidíte, aké kľúčové slova ľudia používajú a dostávajú sa tým na vaše web stránky. Čiže zase dokážete tie svoje články optimalizovať. Nie? Napríklad zistíte, že sa ľudia dostávajú na váš článok nejakým kľúčovým slovom, ktorý vy ani nespomínate, ale keď si zadá to kľúčové slovo, tak dajme tomu, vy ste piatý. Čiže to kľúčové slovo môžete pridať do svojho článku a reálne môžete potom, tá vaša pozícia sa môže zvýšiť. Off-page SEO je v podstate link building. Tam by som možno jedna rada na link building, robiť tak kvalitný obsah, aby ostatní sami od seba na vás linkovali. Takže je to, nepovedal by som, že je to ľahká záležitosť, pretože ten obsah musíte spraviť kvalitnejší ako ten obsah, ktorý už na webe je. Čiže dáme tomu, že si pozriete, jak to pred vami spravil už niekto iný a ešte ho topnete, ešte to urobíte lepšie, urobíte to dlhšie, ale nejako, že nejaké bláboli, ale fakt k téme komplexnejšie, kvalitnejšie. A ešte používame tool KV Finder, Keyword Finder, ale není to ten od Google. Tento nájdete online, keď si to dáte do Google. Má aj free verziu. Za deň ho môžete použiť, keď sa registrujete, asi myslím si, že 5 krát. A nemusíte tam dávať žiadnu kreditku ani nič také, stačí sa len registrovať, asi tam musíte dať e-mail, neviem. Alebo možno je tam len taká funkcia, že prihlásiť sa cez Facebook. No a toto používame vlastne vtedy, keď ideme spraviť nejaký článok, nejaký dáme tomu recept a hľadáme, že či sa vôbec ten recept vyhľadáva, alebo či sa vyhľadáva, ale pod iným znením. Hej. Čiže môžete v podstate optimalizovať ten článok ešte predtým, než ho napíšete. A toto neviem, či nám pôjde teraz pozrieť, lebo neviem, či tu ide internet v tomto notebooku. Nejde. No, veľká škoda. Ale ak máte mobily, jak by som vám to ukázal teraz. Ak máte mobily a máte tam Wi-Fi zadarmo, môžete ísť na našu stránku lenivakuchar.sk a môžem vás potom navigovať, akože pre tých, čo to budú skúšať, ak to niekto bude skúšať. Môžete ruky hore, že kto to vyskúša? No, dobre, pár vás je. Takže choďte na túto stránku a... No, ono je to také blbé, lebo akože keď ja vám to nemôžem ukázať, ale ak budete scrollovať skoro úplne dole, uvidíte taký obrázok a tam bude medzi populárnymi cestovinový šalát. A pod ním je jeden obrázok a každý z vás uvidí iný. A to je vlastne to AB testovanie. Používame na to Google Optimize, zase produkt od Google zadarmo. Vy si tam spravíte rôzne variácie nejakého obsahu na vašej stránke. Linknete to cez Google Analytics a potom sledujete, že ktorá variácia má viacej klikov. A podľa toho viete ten svoj obsah optimalizovať.
keďže reálne vám asi pôjde o to, aby ste na tej stránke mali obsah, na ktorý sa čo najviac kliká, aby ste to CTR-ko mali čo najvyššie. Čiže no, to je len tak okrajovo, akože keby ste to chceli skúsiť, volá sa to Google Optimize, je to zadarmo a je to celkom ľahké na nainštalovanie alebo na používanie. No asi toľko k tomu. Ďalej? Jaj, no. Akože už je možno neskoro, ale to, čo som vám hovoril, že vlastne že uvidíte iný obrazok pod tým cestovinovým šalátom, tak to sme teraz prednedávno spravili video na recept pesto z medvedieho cesnaku a vlastne tam testujem, že či ľudia budú na ten obrazok, cez ktorý sa prekliknú na YouTube, viacej klikať, keď tam uvidia samotný recept, alebo keď tam uvidia Veroniku, alebo keď je to také tajomnejšie a tam je v podstate Veronika v tom lese, ale je to tak zozadu, že tam ten človek není úplne vidno. Zatiaľ akože vyhráva tá posledná verzia. Ale... Tajomnosť? Áno, tajomnosť zatiaľ vyhráva. Len bohužiaľ, akože nemôžem vám to ukázať, ale... O, vlastne, keď pôjdeš ďalej... Toto je vlastne ten obrazok. Tak toto nejak vyzerá. No a... Dobre, takže vlastne v predchádzajúcich slajdoch sme zhrnuli to, čo sú podľa nás kľúčové aspekty úspešného blogu. A teraz by som iba chcela povedať krátkosti, na čom práve pracujeme. Nakoľko sa nechceme venovať už len receptom, pretože to robí každý, tak sme sa zamerali aj na vytvorenie vlastného magazínu. Ten je k dispozícii zadarmo všetkým fanúšikom, potom, čo sa vlastne pridajú do newslettera, keďže opäť zbierame za určitým účelom tie e-mailové adresy, aby sme mohli opäť tvoriť personalizovaný obsah. A ten magazín Breza nájdete na internete, keď zadáte do Google breza.sk. A okrem tých samotných receptov tam nájdete už aj jogu, tam v podstate spolupracujeme s certifikovanou inštruktorkou, nájdete tam aj knižné recenzie a chystáme už aj ďalšie typy článkov, bude tam aj cestovanie. Máme za sebou v podstate prvé jarné číslo, ktoré má okolo 1700 stiahnutí a je od konca marca k dispozícii, teda vonku. A okrem toho sme sa zamerali ešte na ďalší typ tvorby obsahu, a to na vlogy s príbehom. To video, ktoré sme spomínali pred chvíľkou, Pesto z medvedieho cesnaku, tam už sme sa snažili, okrem toho, že som v tom videu aj ja, predtým sme tvorili videá na štýl tasty, čiže len zhora, ako sa vytvára nejaký recept. Teraz tam už nájdete v tom videu aj mňa, aby sa tí fanúšikovia dokázali opäť nejako lepšie stotožniť s tou osobou, ktorá stojí za blogom. A zamerali sme sa tak trochu aj na slow motion, takže pozeráme sa, čo robí konkurencia, čo robí zahraničia, a snažíme sa to tak trochu priniesť sem. Takže to by bolo všetko. Ďakujeme pekne, že ste nás vypočuli. Ak máte nejaké otázky alebo feedback, tak nás môžete kontaktovať mailom. Mňa na veronika@lenivakuchárka.sk a Peťa na info@lenivakuchárka.sk. Ak máte akékoľvek otázky, tak sa pýtajte, budeme radi. Ďakujeme. Ďakujeme za prezentáciu. A teda, ak máte nejaké otázky, tak prosím vás, zdvihnite ruku, ja prídem k vám s mikrofónom kvôli nahrávaniu. Takže máte nejakú otázku? Nech sa páči. Vy fungujete už dlhšie, už ste na nejakej vyššej úrovni, ale prezraďte nám, čo vás vlastne vedlo k tomu, aby ste začali s týmto blogom. Tak asi to, že som sa odsťahovala od rodičov a musela som začať variť. Potom sme sa odsťahovali od priateľových rodičov, čiže sa to ešte znásobilo, to varenie. A tuším, sme tak jeden deň iba sedeli, jedli nejaké jedlo, ktoré som pripravila, a priateľ mi povedal, že mohla by si založiť blog. Tak sme povedali, že ideme do toho a odvtedy to nejako spolu ťaháme. Ďakujem. Pán povedal, že peniaze. Ja by som len akože... nikomu by som neodporúčal založiť si blog kvôli tomu, že na tom chce zarobiť. Nerobíme to kvôli peniazom, ani by nás to neuživilo. Preto v podstate musíme chodiť normálne do roboty, obidvaja. A dobre, čiže tak, no. Disclaimer. Neuživíte sa tým. Zatiaľ. Treba to robiť pre radosť, nie pre peniaze. Klišé. Ja by som sa chcela spýtať, čo by ste tak poradili na začiatok? Ako sa dostať medzi do povedomia tých ľudí? A k tomu taká doplňujúca otázka,
Investovali ste vy na začiatku niečo aj do platenej reklamy? Do platenej reklamy nie, ale takto. Platenú reklamu, myslím si, že chvíľu sme ju používali na Facebooku, už dosť dávno, ale už ju nepoužívame. Ako, neviem, no keď máte blog, akože takto jak my s receptami, neviem, či sa úplne že oplatí dávať niečo do platenej reklamy. Do AdWords podľa mňa určite nie, lebo reálne akože čo by ste z toho mali? Niekto by síce došiel na tú vašu stránku, vy by ste to zaplatili, lenže by sa vám to nevrátilo. Akože možno len teda, že by o vás vedeli, ale plateným obsahom, dostávať plateným obsahom ľudí na blog, hlavne s receptami, sa podľa mňa neoplatí. Skôr by ste to mali robiť fakt, že kvalitným obsahom. A ešte tam bolo niečo v tej otázke? Ako sa teda na začiatku dostať do povedomia tých ľudí? Viete, že vás nikto nepozná, alebo ste to brali tak ako, že to je beh na dlhú trať a že tou prirodzenou organikou sa akože a tým, že budete nejaký iný, sa niekde dostanete, alebo ja neviem, že ste povedali všetkým svojim priateľom na Facebooku, akože súkromným priateľom, že aha, tu nejak chod na moju stránku a rozdávať liste, neviem, nejaké letáky, alebo ja neviem, takúto nejakú propagáciu. Robiť SEO. Náš, akože, keď my si pozeráme zdroje návštevnosti, tak u nás je to 80% organicky z vyhľadávačov. Čiže robiť SEO je asi tá najlepšia rada, akú vám môžem dať. A teda dať si nejaký SEO plugin do toho vašeho WordPressu, nech vám to radí, čo máte robiť, čo vylepšiť. No a tak, postupne, deň po dni. V podstate my sme začínali asi ako väčšina, a to tým, že sme dali o sebe vedieť svojim priateľom na Facebooku. Teda čím viac priateľov máš, tak tým skôr sa o tebe dozvedia. Ale naozaj musím povedať, že ten prvý rok bol taký ťažký, čiže naozaj sa o nás vedeli len tí známi, ktorí možno to šírili ďalej. Akonáhle sme vyhrali blogera roka a začali riešiť SEO, tak sa to tam už posunulo naozaj výrazným tempom vyššie. A teraz momentálne máme, tuším, mesačne okolo 100 000 návštev mesačne. Tak. A je to aj vďaka tomu SEO, aj vďaka tomu, že tí ľudia sa vracajú na ten blog, kvôli tomu, že sa, že majú tie recepty radi. Možno aj mňa, to neviem, ale akože chodia tam radi, takže aj to je také kľúčové. Čiže to SEO, snažiť sa ísť cez priateľov na začiatok a byť unikátny nejakým spôsobom. Len potom, keď začnete alebo si spravíte blog, tak neporovnávajte svoju návštevnosť, dajme tomu s našou, hej? Lebo budete robiť možno inú kategóriu blogu a je pravda, že proste tie recepty sa vyhľadávajú veľmi. Čiže tam není až tak ťažké, keď máte spravené dobre SEO alebo dobrý organik, mať viacej návštev. Keď máte, dajme tomu, blog zameraný na IT, tak ich budete mať menej, ale možno kvalitnejších. Hej. Čiže akože sú to len čísla, ale môžete si to zase pozrieť cez tú search konzolu, na akých pozíciách ste, aký máte preklik, akú máte konkurenciu, či ešte môžete vôbec rásť a tak ďalej. Ja by som vám to ukázal, ale nefunguje internet. Neviem vám povedať. Viem akorát, že tých 100 000 sme prekročili niekedy na jeseň 2017. A SEO sme začali riešiť na začiatku roku 2017. Tam bol v tých návštevách potom strašne veľký spike. Čiže SEO je také už ako keby must. Mali by ste ho robiť. Dobre, ďakujeme. Prejdeme na ďalšiu otázku. Ja som sa ešte chcela opýtať, že ako vlastne prebieha organizácia vášho času, čo sa týka blogu, že či máte nejaký ako vyhradený čas, dajme tomu, že v soboty fotíme, alebo ako toto máte celé nastavené? No to je veľmi akože super otázka, lebo včera som sa dozvedela, že som neorganizovaná osoba, takže nemáme to až tak dobre zorganizované, preto si myslím, že ak by sme sa zorganizovali, alebo aspoň ja, tak by ten obsah bol ešte kvalitnejší a posávali by sme sa možno aj rýchlejšie, vyššie. Je to veľmi ťažké, nakoľko obaja pracujeme, takže väčšinou po večeroch odpovedáme na maily,
riešime nejaké spolupráce, ak sa vyskytnú, zvyknem napísať nejaký ten článok, ak ešte nie som unavená z práce a potom cez víkend sa už vrháme do toho, že tvoríme samotný nový obsah. Čiže ak ide o video, to je viac ako jeden deň, ak ide o nejaký jeden recept, tak to máme v rámci jedného dňa väčšinou zmáknuté na fotenie, ale v podstate vždy ide o to, aký obsah tvoríte. My tým, že tvoríme recepty, tak to zahrne jednak vymyslieť ten recept, potom ísť nakúpiť, uvariť to, nafotiť a asi najhoršie je to upratovanie potom. A ešte v rámci fotenia ten styling a potom už len napísať článok, takže ak by mal niekto záujem sa k nám pridať v rámci toho upratovania, tak zháňam výpomoc. Umývať riady. Me? Tak. Začnem tuto som od vrchu. Díky, ahoj. A jedna otázka, z pohľadu monetizácie, ako čo vám zarába najlepšie? Je to affiliate, alebo AdSense reklamy, alebo ako, akým spôsobom sa vám najefektívnejšie vlastne zmonetizuje ten obsah, ktorý tvoríte? O tom zárobku tiež, to by sme sa mohli pobaviť na strašne... Jasné. Povedal by som, že aj keď myslím, že 40% užívateľov má adblock, tak stále sa ten AdSense oplatí viac ako affiliate. Ak ten affiliate nedokážete presne cieliť na toho človeka alebo na ten konkrétny článok. Čiže keď máte článok o, ja neviem, máte napríklad recept o polievke a dáte tam affiliate na olivový olej, tak vám to nič nespraví. No, nejde to dokopy. Čiže povedal by som, že AdSense. Tak vzhľadom na čas si dáme ešte poslednú otázku, že? Tu bola posledná otázka. A ja som mal tú istú otázku vlastne, takže pohodne. Ja sa ešte teda spýtam tak, ako som sa predtým pýtala k tej organizácii, tak možno, že koľko času, dajme tomu týždenne alebo mesačne strávite pri blogu? Či to viete skúsiť nejak zhrnúť? V podstate ja sa priznám, že my tú stránku riešime neustále aj v práci, ak sa dá. To nehovor. Nie, to je práca myslím. Myslím tak myslov. To nahráva. Nie je to nikto z mojej práce, to je dobré? Hej, ale tam to nahráva. Myslím tak, že myslím niekedy premýšľam nad tým, že čo budem robiť, ale naozaj nám to zabera celé víkendy, čiže my sa nevenujeme skoro ničomu inému, len tomu. Čiže aj keď nerobíme nejaký nový obsah, tak ideme niekam na nejakú burzu starožitnosti alebo niekam ďalej, aby sme si nakúpili nejaké doplnky na fotenie. Čiže z toho víkendu to zaberie, ak 8 hodín spíme, tak naozaj tých 32, ak rátam správne. A ešte aj po večeroch. Takže naozaj strašne veľa času, ak sa chcete stále zlepšovať. Ak si sa pýtal aj na to, že ak to zahrňa aj ten čas, ktorý venujem tomu, že študujem si nejaké iné foodblogy, študujem ako stylovať, Peťo si študuje ako fotiť lepšie a tak ďalej. Čiže naozaj strašne veľa času. Ale hodiny ti neviem dať, ale skúsim to vyrátať a možno keď nás opäť niekam pozvú, tak sa uvidíme a poviem ti.